Tak ja by som im to takto ručne nevyťahoval za ručenie, nie? Úplný bunkr, čo ste udělali. Pozri, otelco. To máš najlepšie vidno. Tu, aha. Tam ti zalezú dovnútra a tam sú, a ešte som pozeral, že ti náhodou tam vajíčka, vieš, ako neznáčajú, ale ani nikde nič. A potom tam sú navyknuté zase na tej plaste. Hen. Nie, má silný ten pepík, že? Krásný to je. A tie svalnaté nohy, aké má, aha.